pohode. Dneska budeme Gefa. To je, neviem, že či to je horor, alebo niečo také. Dobre, takže ako vidíte, Gef je také veľmi hnusné, hlava veľmi hnusná. Dobre, stačí mi tu prejsť, zobrať pištoľ. Ber! Haló! Ho zabiť. Bum. Bum! Ha! Dostal si, ty parchant. Dobre. Au! Choď preč, satanista. Deorodan. Food. Healing. Nice. Dobre, takže, mám lanternu. Tak to sa mi zíde jak si postavím domček. Haha, nevieš tu prejsť, haha. Teraz ťa odstrelím. Mám ďalší zub. Je tu Jeff. Soda. To sa mi zíde asi speedu. Neviem. Dobre, akože tu môžem asi prekempiť. Tam sú dva. Tam je ďalší. Oni si ma nemôžu všimnúť, bo ma zabijú. Gefs are attacking? Čo? Jaké? Počkaj, čo? Jaké? Čo? Oh my god. Tu kde som? Aha, tu je Jeff. Okej. Dobre, tak to je camp miesto. Tak to je veľmi super. Je tu Jeff. Zoberiem si, crowbar. A máme tu hammer. Hammer, hammer je najlepšia vec. To len tak môžem, hej. Zabarikadoval som to, ale jak sa teraz mám dostať von? Tu prejdem. Dobre, tak som sa respawnul, ale máme tu ďalší hammer, tak to je veľmi super. Dobre, zabarikadujem prvé okná. Zabarikadoval som tu normálne všetko. Mám málo health, takže sa vyhealujem a máme lanternu. To sa mi zíde, ale už tu nič není. Tak nič. Dobre. To ešte tak. Lebo prejdem cez to, ne? Dobre, dám si tú lanternu na gauč. Ale čakáme. Ja sa bojím. Tak. Kamo, ale to je dobre. Lebo chápeš, keď budú atakovať, tak sa tu skryjem a mi nič nespravia. A však síce cez to cedosky neprejdu. Gefs are attacking. Bojím sa. Ja mám flashlight. Aha. No, ešte, že tak. Aha, tu viem. Aj tu viem. Tak. On ešte nevie, že to bola najhoršia vec, čo mohol spraviť. Už je ráno. Dobre, ja ani nikde nejdem. Nie sú tu. Počkaj! Otvor! Není to veľmi dobré. Otvor! Nie, to nejde otvoriť. Aspoň je tu shop a môžem si kúpim si food, alebo nie, asi food, hej, kúpim food, to je jaké obrúské, kámo, čo tam môže byť? Dobre, a teraz otvorím a tam bude, čo, to sa nedá otvoriť? Haló, to sa nedá otvoriť, tam vidím výšku, ideme tam, ideme, ale tu je GPS. Čo dropnem? Dropnem asi
dropnem asi food. A čo mi robí GPS? To čo je? To mi... Čo? To mi ukazuje, že kde sú veci, že jedlá a také. To je dobre, to si nechávam. Ahoj. Nikto tu nie je. Ale to je len food, hammer a to je všetko. Tu čo je? Ale žiadne veci tam asi nie sú. Čo tu je? Kamo, jak sa tam mám dostať? OK, ale toto je dobré camp miesto. Jo, kamo. Tu sa môžem zakempiť. Už sú devs attacking. Nie. Nie, utekaj. Preč. Ja zomrem. Žijem. Au. On ma odkusnel. Keď sa vám páčilo toto video, dajte like a odber. Lebo keď nedáte like a odber, no tak príde ku vám Gef a vám odkusne hlavu.